Teraz sa nachádzame na hranici medzi Českou republikou a Slovenskom. But the border, the big border that we have to dissolve is the border between the mind and the heart. Ale tá veľká hranica, ten veľký predel, ktorý potrebujeme rozpustiť, je tá deliaca čiara medzi hlavou a srdcom. So the circle correlates with the mind. Ten kruh zodpovedá alebo koreluje s mysľou. It's for exploration, Pretože mysľ báda, experimentuje. And the center is the heart. A stred kruhu, to je srdce. The center does not change. Stred sa nemení. When we are in the center, keď sme v strede, from there we can change. Odtiaľ môžeme meniť alebo sa meniť. But for that we need to unify first the mind and the heart. Ale aby sme tak mohli urobiť, musíme najprv zjednotiť myseľ a srdce. So the pattern of the dance is connecting the outside and the inside. Takže ten vzorec tanca je tak urobený, aby dochádzalo k prepájaniu vonkajšieho s vnútorným. Unifying the mind. Vonkajška s vnútrajškou, to znamená k zjednocovaniu mysle so srdcom. That's also the pattern of the circulation of the blood. Je to aj vzorec, podľa ktorého cirkuluje v našom tele krv. So constantly or without circulation of blood, keby sme nemali ten krvný obeh, we make a connection between creation and the creator. Alebo prostredníctvom toho krvného obehu dochádza k tomu neustálemu prepájaniu medzi tvoreným a stvoriteľom. So we are creation in the human form. Sme stvorení v ľudskej podobe. And we needed the experiment. Potrebovali sme ten experiment. To realize that aby sme si uvedomili, že ten tvorca, ten stvoriteľ je v našom vnútri. Also to realize that we are the creator of our own reality. Aby sme si tiež uvedomili, že my sami si tvoríme tú svoju realitu. And by not realizing that we are the creator of our own reality, we create separation. A keď si neuvedomujeme to, že my sami tvoríme tú našu realitu, vtedy práve vytvárame to rozdelenie. And by that separation we create enemies. A keď rozdeľujeme, keď rozlišujeme, vytvárame nepriateľov. And so now we see the enemies outside of us. Teraz vidíme nepriateľov mimo seba. But these enemies are our mirrors. Ale tí nepriatelia nás iba zrkadlia, sú našim odzrkadlením. And so when we realize that we see the enemies within us, keď si uvedomíme, že to semienko toho nepriateľa je v nás sami, že my sme tomu dali zrod, then we can also realize that we have full control over the enemies. Potom si aj uvedomíme, že máme plnú vládu, plnú kontrolu nad tými našimi nepriateľmi. Pretože sú v našom vnútri. Iba vtedy, keď vidíme tých nepriateľov vonku, mimo nás samých, tak tí nepriatelia majú nad nami vládu. So now the time for us to realize our power. Teraz nadišiel čas, aby sme si uvedomili svoju silu, svoju moc, že tá sila patrí stvoriteľovi, so we surrender to the creator, takže sa odovzdáme stvoriteľovi and
that surrender is most realistic. A že to odovzdanie sa je najviac realistické. When we surrender to the law of the Creator. Potom, keď je naozaj reálne to odovzdanie sa, naozajstné, potom sa vlastne aj odovzdáme, podrobíme zákonom Stvoriteľa. Has changed. A to je zmena. Tá zmena. So basically, on a daily basis, we change the outside into the inside. My vlastne každý deň, deň čo deň meníme to vonkajšie na vnútorné, ako pretavujeme to navzájom. That's what we eat. Keď jeme napríklad, požívame nejakú potravu a tým meníme vonkajšie na vnútorné. We change that food into our blood. Takže keď jeme jedlo, tak meníme tú potravu na svoju krv. By the blood we are able to function, to feel, to think. A vďaka tej krvi sme schopní fungovať, myslieť, cítiť. So now we can change the inner into the outer. A teraz môžeme meniť vnútorné na vonkajšie. So that pattern that we dance is a pattern of our blood circulation. A ten vzorec, podľa ktorého sme tancovali, je vzorcom, ktorý nasleduje náš krvný obeh. Also a basic pattern of the infinite universe. Je to tiež základný vzorec nekonečného vesmíru. So but we make the effort with the dance. Keď sme vložili to naše úsilie do tanca, It's more like an extra push. ako keby sme veci trošku popchli dopredu. But we are pushed. Ale sme tlačení, tak If we push ourselves, we are pushed. sme tlačení a tlačíme. Important is that we make the effort. Dôležité je to úsilie, It's like a seed. aby sme vynaložili úsilie, ako keby sme zasievali semienko. When you plant that seed, Keď zasadíte to semeno, creates many more seed. tým vznikne veľa ďalších Although you semiačok. make efforts to plant the first seed, A keď ste urobili to úsilie, vložili snahu do zasadenia prvého semena when we plant it properly, a správne ho zasadili, care for it properly, a potom, keď sa o ňo náležite staráme, the life becomes effortless. potom život zrazu prechádzame životom bez úsilia, bez námahy. Because those seeds create more seeds, more seeds. Pretože tie semiačka sa množia. And so it's important that we share the seed. Takže je dôležité, aby sme sa s tými semiačkami delili. So that's also okay, okay. Wake up, wake up, wake up. Rise with the rising sun. Listen to the heart. We are one, we are one, we are one. Wake up, wake up, wake up. Rise with the rising sun. Listen to the heart. We are one, we are one, we are one. Wake up, wake up, wake up. Rise with the rising sun. Listen to the heart. We are one, we are one, we are one. How? Aho! Well, we did it Podarilo sa with the help of the Creator, s pomocou Stvoriteľa, with the help of all His helpers, the universe. s pomocou všetkých tých pomocníkov vo vesmíre. We thank all our relations, thank all our relations, all spirits.
A ďakujeme všetkým, s ktorými máme vzťah, všetkým duchom. We ask them to enter the portal. A prosíme ich, vzývame ich, aby vstúpili do portálu. For all the helpers of creation. Všetci, čo napomáhajú stvoreniu, To this portal, that's also a portal of purification, aby prišli do tohto portálu, ktorý je zároveň portálom Liberation. zjednocovania, oslobodzovania, peace, mieru, truth, pravdy, health, zdravia happiness. a šťastia. And share this consciousness with the entire world. A podelme sa o toto vedomie s celým svetom.